Ja som sa trošku prehrabával nejakými staršími vecami a vyhrabal som túto špecialitku doslova do písmena. A verte či nie, toto je súčasť výbavy jedného príslušníka útvaru osobitného určenia. A je to už pekných pár rokov, tieto veci sa teraz samozrejme dajú kúpiť absolútne normálne, bežne a za veľmi rozumné peniažky. Toto improvizované riešenie vzniklo veľmi jednoducho. Jedná sa o starú telefónnu šnúru, myslím, že aj tu by mohol byť problém nezohnať, a vyslovene priviazaná, uviazaná klasickými uzlami, a slučka, na tej slučke prievlak, pravdepodobne z opasku alebo z nejakého púzdierka s veľkropásom, a lepiacou páskou izolačnou zase vytvorená slučka, tu v strede je uzol, a klasická obyčajná karabinka, a nič zložité. Napriek tomu tá šnúra je plne funkčná, určite pár rokov slúžila, respektíve som podľa mojich informácií, kým sa dostala ku mne do takej možno zbierky kuriozít. Na čo je tá šnúra dobrá, už keď som s tým začal, v prvom rade nezavadzia, tak ako klasická šnúra, ak by ste na to mali použiteľnú dĺžku nejakej rep šnúry, prípadne parakordu, naozaj môže to zavádzať, môže sa to zachytávať. Táto, nakoľko je flexibilná, tak naozaj dokáže tú svoju veľkosť nejako sama regulovať. Pardon. Táto časť sa uchytí na opasok, zbraň v púzdre, ako náhle zbraň vytiahne, čo potrebujem ju pustiť, alebo mi z toho púzdierka nejaký nedopatrený vypadne, nikdy o tú zbraň neprídem. Ťahám ju síce za sebou ako káčera, dosť sa zvyknú zbrane pri tom poškodiť, napriek tomu tú zbraň neprídem na dobro, čo je bod k dobru. Takže asi toľko, improvizovaná šnúra na zbraň. Ďakujem.